fasády zateplené. Projekt bol financovaný z operačného programu Kvalita životného prostredia. K dnešnému dňu sa preinvestovalo viac ako 550 000 eur. Táto čiastka sa skladá z troch častí. Je to z Fondov Európskej únie, čiže z Bruselu, potom máme zo štátneho rozpočtu a časť poskytoval Trenčiansky samosprávny kraj vo výške 5%. Táto rekonstrukcia išla od pivníc až po strechu, až po podkrovie. Všetky fasády boli zateplené polystyrenom. Ďalej boli všetky tie klampiarské veci, proste parapety vonkajšie a vnútorné na oknách. Okná sú teraz už plastové, trojvrstvové, takže majú výborné tie tepelné vlastnosti. Potom máme tu blesko z vody a dažďové z vody. To by som tak stručne zvonka. A znútra všetky radiátory boli vymenené. Potom všetky vnútorné parapety boli aj omalované časti tých stien, ktoré boli poškodené. Žalúzie na oknách. A čo je tiež dosť podstatné, že v podkroviach je uložená dvojvrstová minerálna vata, taká hrubá vrstva, ktorá zateplí. Rekonštrukciu spomalili vtáky hniezdiace na budove školy. Pri uvedenej zákazke, ako pri každej, vznikli problémy. Samozrejme, prvý problém a najväčší boli vtáčiky, ktoré nám odiali realizáciu práce zhruba o mesiaci, že do 15. augusta sme nemohli čelnú stenu s reliefom robiť, realizovať, tým pádom sa nemohli realizovať výmeny okien a tieto veci. Budova je postavená v štýle Sorela a má na priečelí tri reliefy. Požiadavka bola, aby zostali zachované. Naši pracovníci majú s tým skúsenosti, čo sa týka okapových vôd a týchto vecí boli ošetrené z tohto pohľadu momentálne najlepšie, ako sa dá, aby nedošlo poškodeniu toho reliefu. Práce prebiehali za plnej prevádzky školy. Aké to bolo, keď sa robilo počas vyučovania? Vyučovalo vás to? Ani nie. Akože bolo počuť a vidieť aj za oknami lešenie, že robotníci behajú, ale inak ani nie. Po tých rokoch príprav sa konečne podarilo aj toto dielo doviesť do zdarného konca. Neinvestovali sme do toho, bolo to už aj tak dozaj vidno. Tak tým viac vynikne, že teraz aká je tá budova, myslím si, že krásna. Je to super, že takto vlastne doprialo nám Trenčiansky samosprávny kraj za financie, že sa mohla táto škola prerobiť, lebo je to fakt úžasné sem chodiť. Študenti aj učitelia teda spokojní sú a prekvapenie čaká aj na lastovičky a belorítky. Čo sa týka lastovičiek a belorítok, tak samozrejme, že boli ochránené až do chvíle, kým tie mladé vyleteli z hniezda. A navyše im boli vybudované také umelé hniezda, ktoré sú aj vidno aj z ulice, aj z vnútorného dvora potom. Takže dúfate, že sa vrátia? Dúfam, že sa vrátia a pôjdu tam, kde sme im vybudovali tie hniezda.